výborná myšlienka, myslím si, dostať ten puk do brankoviska. Mali sme tam pár hráčov. Regenda teraz pritvrdil, Nemec posúva Pospíšilovi. Nepríjemná strela tesne nad ľadom. Hudáček si pýta puk, šípi, že má pod sebou Slavkovského. Ten sa dostal puk, ale Slavkovský tam má do kombinácie spoluhráča, ale Pospíšil mu puk nedokázal vrátiť. Amerika už v plnom počte nabité. Pre Nemca gól! Šimon Nemec dáva gól! Opäť vyhrávame o dva góly. A teraz ideme dopredu my. Káleme naberá rýchlosť. Tandeme s Pospíšilom a Regendom, ale opäť nemá kto vziať opustený puk. Pospíšil vytvára si pozíciu. Ale Martin Pospíšil prehadzuje si okejku s veľkým stoickým pokojom, to zvládol. Patriko! Gól! Patriko dáva gól! 4-1 vyhrávame nad Spojenými štátmi americkými a na teraz to berú obráncovia do svojich rúk. A ideme dopredu, Pospíšil. Vyhrávka na Kramena nie, ale na Šimona Nemca. Áno, ten míňa ešte dorážka Pospíšila, ktorá mohla prísť. Šimo Nemec na osi. Teď gól! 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 Šimo